Tak ahoj, vítajte na kanáli For Organ Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na prerezávaciu pílu Parkside X20 V Team. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Ak ťa zaujímajú ďalšie recenzie náradia pre dom a záhradu, nájdeš ich hore v karte a dnes sa pozrieme na malú kompaktnú prerezávaciu pílu Parkside PGHSA 20 Li vo verzii A1 s obvodovou rýchlosťou reťaze 8 metrov za sekundu a maximálnou dĺžkou rezu 16 cm. Jej cena je niekde okolo 60 eur s 3-ročnou zárukou a poďme na to, odbalíme ju. V balení nájdeme robustný užívateľský manuál, 50 ml biooleja na primazávanie reťaze a samotnú prerezávaciu pílu. V balení je dostatok priestoru pre uloženie aj s predmontovanou 8 Ah batériou, ďalšou 2 Ah batériou a samozrejme je tu miesto aj pre uloženie štandardnej nabíjačky. No a balenie bez problémov zavrieš. Dizajn a ergonómia prerezávacej píly je na vynikajúcej úrovni. Nájdeme tu pogumované prvky a bezpečnostné tlačítko proti náhodnému spusteniu z ľavej a aj z pravej strany pre držanie v ľavej, ale aj v pravej ruke. Poháňajú klasický štvorpolový motor, preto je vidieť v motorovej časti iskrenie. Je tu kryt pre ochranu reťaze a lišty. Primazávanie je manuálne, teda je potrebné vždycky mazať manuálne reťaz a aj lištu, časom obracať pre rovnomerné opotrebenie. Reťaz je tretinková a nájdete ju na Lidl shope. Lišta je dlhá 19,5 cm, pre rezanie maximum priemerov 16 cm. Šponovanie reťaze je beznástrojovým systémom a lišta je odpružená mechanicky, teda automaticky poskočí na dĺžku, zasadne a už sa len dotiahne. Reťaz je teraz našponovaná celkom slušne. Taktiež je tu ochrana proti spätnému razu, pretože cítiť, že má celkom slušnú akceleráciu, pretože obvodová rýchlosť je až 8 metrov za sekundu, čo je podľa môjho názoru na tak malý stroj celkom slušná hodnota. No a na spodu mi trošku chýba otvor pre zavesenie na stenu, inak sa mi to veľmi páči. Na reťazi je 16 zubov, ktoré sú ostrené do rádiusu. Systém šponovania reťaze je veľmi jednoduchý, hnacie koliesko je kovové, osadenie lišty samozrejme plastové. Je tu vidieť mechanický systém na pružine, tá pružina vyzerá byť celkom silná. Uvidíme, ako to bude mať životnosť. Lišta je dlhá 192 mm a drážka 1,1 mm. Je nutné ju časom otáčať pre rovnomerné opotrebenie. Je potrebné najprv osadiť lištu, potom jemne zatlačiť a osadiť reťaz do vodiaceho kolieska. Tu sa priznám, je to trošku nie moc ergonomické, ale je to aspoň beznástrojový systém. Ďalej sa pozrieme na otáčky stroja bez zaťaženia. Nameral som niekde okolo 5200 a výrobca na štítku tento údaj neuvádza. 12V verzia. Má podstatne nižšiu hlučnosť. Hmotnosť 20V verzie bez batérie je 1380 gramov s 2 Ah, ktorá je minimum, je to 1804 gramov a maximál 8 Ah
Tu už je hmotnosť 2374 gramov. No a porovnáme si to s 12V a osadenou 5Ah batériou. Je to 1674 gramov. Rozdiel je samozrejme aj v dĺžke rezu, kde pri 12V je maximum 12 cm a 20V do 16 cm a taktiež obvodová rýchlosť 5,6 m versus 8 m za sekundu. Mazanie reťaze je nutné vykonávať ručne, či pri 20V, ale aj 12V verzii. Obidve reťazovky je možné postaviť aj na výšku týmto spôsobom. Pre odskúšanie 20V verzie som si pripravil rôzne batérie od 2 až do 8 Ah. No a pre porovnanie pre vás tu mám aj 12V model s osadenou 5 Ah, kde budeme sledovať výkonnostný rozdiel pri rôznych aplikáciách. Takže poďme na to. Ďalej pokračujem porovnaním 20V batérií.
No a čo by to bol za test, ak by som neodskúšal extrém, rezať tvrdé palivové drevo o priemere 18 cm 8 Ah batériou. Krása, veľmi pekne reže táto prerezávacia pílka, nemá problém prerezať aj 18 cm priemer tvrdého palivového dreva. Vynikajúci výkon, paráda. Za záhradou je spadnutý takýto dlhý vrbový konár, ktorý zlomila búrka, tak ho vyskúšam narezať. Je to veľmi rýchlo. Už zatvára, takže za to neprerezáva. Suché vrbové drevo je nakrájané zhruba na 60 cm, absolútne bez problémov. Píla maká výborne a môžem povedať, že je to vynikajúci stroj. Mohli ste ale vidieť zastavenie, no ale to bolo spôsobené práve tým, že režem tak, ako sa vlastne dá. A keď sa konár spriečí, zasekne reťaz medzi kmeňom a vtedy píla samozrejme zastala.
Ďalej pokračujem efektivitou jedného nabitia 2 Ah batérie, pretože píla s ňou podáva pomerne slušný výkon. Nepretržite budem zariadenie monitorovať termokamerou. Jeho aktuálna teplota je 28,6 stupňa, takže poďme na to. Tak a to je konečná z efektivity na jedno nabitie 2 Ah batérie. Myslím, že je to celkom slušný výkon, občasné zastavovanie tam bolo. Teplota pri mazaní zhruba po každom druhom reze alebo treťom nepresahuje 60 stupňov, čo je podľa môjho názoru celkom slušné. No a čo k tomu povedať, píliny, ktoré píla produkuje, sú fajn a taktiež je vidieť pri tvrdom dreve a sviežom sa neupcháva otvor pre odvádzanie pílin. Podľa môjho názoru vynikajúca píla. Ďalej pokračujem plne nabitou 4 Ah batériou. Aktuálna teplota na termokamere je niekde okolo 37 stupňov. Budem nepretržite monitorovať teplotu motorovej časti a píly nepretržite tvrdé palivové drevo o priemere zhruba 13 cm. No a máme tu prvé zastavenie, keď už sa píla nezopína. Znamená to, že 4 Ah je úplne vybitá. Pozrieme sa na teploty na termokamere. Tie pri nepretržitom používaní nepresahujú teplotu 90 stupňov. Myslím si, že vynikajúci výsledok, pretože som rezal na až 2 batériách, ktoré som úplne vybil. Tých odrezkov je zhruba do 50 kusov. Tak a máme tu záver. Nakoniec som robil efektivitu, dokonca aj so 4 Ah batériou. Tá sa ukázala ako o mnoho efektívnejšia na 1 Wh, kde s 2 Ah aj keď rezala dobre, som spravil iba 13 odrezkov z tvrdého agátového dreva, ktoré bolo svieže. No ale so 4 Ah tých odrezkov bolo až 35. Čo sa týka teploty, pri 2 baterke som pílu zahrial na zhruba niekde okolo 60 stupňov, no a pri 4 sa tie teploty šplhali už takmer do 90 stupňov pri nepretržitom používaní a boli tu prestávky iba na mazanie reťaze zhruba po každom druhom reze, niekedy aj po každom a niekedy po každom treťom. Myslím si, že vynikajúci výkon. Táto píla je podľa môjho názoru výborná, o mnoho lepšia ako 12V verzia. No a určite tento stroj odporúčam k dokonalosti, mu chýba už len centrálne mazanie reťaze, pretože to je jediné obmedzenie pri tejto píle. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!